Hľadal som odpoveď na otázku, čo tvorí skutočnú esenciu Mercedes. A našiel som, že vyspelí vodiči Mercedes reagujú pomaly, lebo vychutnávajú. Dva benzínové litre, 4 valce, štartovací generátor a 48 V elektrického systému. Výkon 258 koní, 400 Nm s prídavkom 23 a 200, keď sa hodí kopnúť do plynu a ubližiť kobercu. V nádrži máš 66 litrov, aby si po 900 km mohol skonštatovať, niekde na štyroch smerovkách vedľa cesty, že si minul. Obsidiánová čierna metalíza má kompulzívny vzťah k funkcii Keyless Go. A tam, kde končí nepríjemné hľadanie kľúča, začína... Váha 1991 kg, na strechu môžeš dať ďalších 100 a potiahnuť až 1800. CLE je skutočné kupé i podľa definície z rokov, kedy sa ešte veci nazývali pravými menami. Má iba dvoje dvere a bezrámové okná. Eleganciu karosérie doplňajú skúsené dvacky a pneumatiky s kondominiálnym profilom. Dvojdielne zadné svetlá uzatvárajú dominanciu svalnatého zadku, sú vraj spojené čiernym módnym doplnkom. A tie predné, Digital Light, majú funkciu premietania a sú... neprekonateľná. Pozor, už to začalo. A niekto z marketingu medzi svetlami vidí v obrysoch chladiča písmeno A. Centrom koženej pýchy je sedadlový raj a jeho prívrženci. 6 druhov masáže na predných sedadlách, najlepšia je mobilizačná. To je ako keby ti po chrbte chodila taká tá malá, drobná, pekná, thajská mačka. Prvýkrát s odistením nie pákov, ale pútkom, pretože to je viac ušlachtilé a lacnejšie. Osobný podávač pásu, ktorý ponúkne službu, ale drží protokol a nevnucuje sa, takže keď nemám záujem. A to všetko ti vie ohriať alebo vychladiť dvojzónový termatik. S pamäťovým balíkom sa môžeš uložiť do športu, pohodlia v štýle Dominic Toretto. Trojku môžeš nechať pre ženu, aby dobre videla na kapotu a nemohla stlačiť brzdu. Zrýchlenie klubových 6,2, maximálka 250. Prevodovka 9G Tronixy ide svoju superhladkú automatickú linku a vôbec, ale že vôbec ťa k tomu nepotrebuje. Ale ak ti to nedá, tak si prepneš na manuál a môžeš pádlovať. Športové zníženie podvozka o 15 mm trpí minimálnou informačnou relevanciou. Jediné, čo ti pritom napadne, je, že tam nejdem. Opulentné zistenia z testu sú, že štvorkolka Feelmatic ti pomôže na semafore, ak nasneží v Dúbravke alebo u dargovských hrdinov, aby si mohol povedať, že máš, a značkové gumy dral rovnomerne. Ak sa vyberieš mimo asfalt, lízneš si drahé lízatko a na šancovej nemáš šancu. A že v palubnom menu ti Mercedes ponúkne grafické potešenia. Že zo štyroch sedadiel aj tie zadné dospeli k plnej hodnote. A že pokiaľ by ti zo všetkého toho luxusu prišlo náhle horúco, vystriekaš si. Čoho je veľa, ale dostať sa k tomu musíš cez málo. 420 litrov na 3 golfové vaky. Ale nechcel by som byť golfový vak. Mercedes vypichuje modelu CLE. Tieto momenty vytvorili úplne nový konštrukčný rad. Majú ambíciu splniť prianie zákazníkov segmentu C a E, ktorí predtým používali štvorodverí, ale dnes v rámci utajovanej sebatrizne chcú nastupovať komplikovanejšie. A ponúkajú ikonický dizajn a atletický prejav. Variant výbavy AMG Line Premium Plus šteklý ego športovým zvukom motora vraj... väčšími brzdami vpredu, s bodkovaným tetovaním, multikulty volantom v nape, imitáciou kože Artico a čiernym stropom a poctivými rohožami AMG. V rámci civilizačného osvietenia ponúka Mercedes vybrané funkcie po D. Dynamic Select, ktorý podobne ako prachy a alkohol ukáže skutočný charakter. Dynamické ovládanie pohybu karosérie, čo je po našom natáčanie zadnej nápravy o 2,5 stupňa. A Deparple z chytrého prepojenia aj bez kábla. Bezpečnostní asistenti majú tieto vlastnosti. Sú aktívni a udržateľní v jazdnom pruhu, sú samočinne núdzovo brzdiaci, sú všímavými pozorovateľmi okolia. Ale vedia si držať odstup
podľa pravidla Distronic. A so systémom Parktronic a 360 stupňovou kamerou rozoznávajú voľné medzery na zaparkovanie. Tie obsadené vidia tiež, ale neriešia ich. Do slušnosti. Cena 94 512. Najväčšie kupé v segmente strednej triedy, záruka 6 rokov alebo 200 000 km a poznanie po pár tisíc kilometroch, že si mal zvoliť väčší motor. Myšlienka na záver. Sú dva spôsoby, ako získať nedosiahnuteľné. Mať na to možnosti alebo bez tých možností.